Alebo myslíš na peniaze, ktoré zdedí po madam Angelike, čo? Aj to, aj to. Starý otec. Prepáč mi. Som veľmi rád, že si zamilovaný. A tiež ma teší, že nebudeš mať žiadne finančné problémy. Lebo život nie je jednoduchý. No a teraz... No teraz môžem pokojne umrieť. No tak, starý otec, ty nezomrieš. Nebuď si taký istý. Čo sa deje? No, už to dlho nebudem, Sergio. Dali, vy ste si ísť ľahnúť. Zajtra musíte byť vo výbornej kondícii. No. Ženíte sa. Áno, hneď pôjdem. Dobre. Pane... Ja viem, že zajtra toho budete mať veľa, takže by som vám chcel zablahoželať už dnes a popriať vám veľa šťastia. Ďakujem. Nech sa vám splní sny. Ďakujem. No, keď už nič nepotrebujete, tak si pôjdem ľahnúť. Dobrú noc. Bernardo. Áno, pane. Zhasnite svetlo. Svetlo? No, áno. Iste. Bola si iba moja. Prečo? Prečo si mi nič nepovedal hneď na začiatku? Prečo si mi to nepovedal? Prečo si to neurobil? Prečo som to nevedel? Prečo? Prečo? Nechcel som, aby si si robil starosti, Sergio. Teraz ti to hovorím, pretože postupom času sa to zhoršuje. Cítim tie bodavé bolesti stále častejšie a častejšie. Ale nechcem, aby si si to tak bral, Sergio. Ja som už starý. Nesmieš si to tak pripúšťať. Ako tak môžeš naozaj hovoriť? Nesmieš. Som si istý, že existuje niečo, čo by som pre teba mohol urobiť. Musí existovať niečo, čo by som mohol urobiť, starý otec. Upokoj sa, určite Sergio, niečo existuje. Samozrejme, že existuje niečo, čo by si mohol urobiť. Dokonca viem čo. Nechaj ma užívať si život, dokedy budem vládať. Netreba vešať hlavu. Prečo si nejdeš ľahnúť, Flore? Zajtra sa vydávaš. Musíš byť krásna, oddychnutá a žiariť šťastím. Áno, mami, áno. Si nervózna? Nervózna nie je to správne slovo. Skôr mám starosti. Starosti? Prečo? Ide o Iva. Čo je s ním? Ja neviem, čo je s ním. Čím viac sa blíži svadba, tým viac sa odo mňa vzdialuje. Niekedy je skvelý a vtedy je s ním fajn, ale ja neviem. Stále je tu ten pocit strachu. Neviem sa ho zbaviť, je to čudné. Sestrička, zase tie tvoje pocity strachu nezmiznú a nezmiznú? Nikdy som sa ich naozaj nezbavila. Nikdy. Prečo tu sedíš po tme? Pretože nechcem vidieť. Si v poriadku? Nie. Mám zavolať lekára? Nie. Nie, lebo to, čo ma bolí, lieky nevyliečia. Lina si myslela, že som tvoj snúbenec. Áno, vždy všetko zle pochopí.
Prečo to nemôže byť inak, milý? Tak to už v živote chodí. A je to tak správne. Zajtra sa žením. Áno, ja viem, už som ti nechala darček. Keď sa ožením, všetko sa urovná. Neviem. Milý, ak by si chcela... Nie, nechcem. Dovidenia. Nie, nie. Nie, dovidenia. S Bohom, milý. Počul som, že Ivo sa dnes žení. Konečne nejaká mladého pána uhnala. Zahnala? Kam zahnali mladého pána? Nezahnala, uhnala, Don Pepe. Jasné, že uhnala. Počul som, nemyslí si o mne, že som hluchý. No iste, iste. Uši mám ešte dobré. Rád by som na tú svadbu šiel. Bude tam kopec jedla. To mi pripomenulo jeden film o svadbe, ktorý som kedysi nakrútil. Prekrásny, výpravný, nádherné kostýmy. Keď už je reč o filmoch. Áno? Máme s Čamukom jeden problém. Ktorá z herečiek, s ktorými ste hrali, bola najkrajšia? Áno, tak takých bolo veľa. Veľa? No, dobrá odpoveď. No, tak aspoň pár mien. Napríklad tá Lobotová. Lobotová? Alebo Roková. Roková. Mória Kasalová. Dobre, Don Pepe, ale ktorá z nich bola najkrajšia? Nebuď taký netrpezlivý. Ktorá z nich bola najkrajšia? Áno. Amerita Markasová. Amerika. Mala takú nádhernú tvár a bola veľmi milá. A tie dlhé nohy, mala uchvatné nohy a ten zadoček. Čože? Chcel som povedať pozadie. Všetci hovorili o jej pozadí, všetci. V ktorých filmoch ste spolu hrali? Amelita a ja sme hrali v muzikáloch, pamätáte? Mambo, kriko mambo, mambo, kriko eš, mambo, kriko mambo, mambo. Kriko, eš, mambo, kriko, mambo, mambo, kriko, eš, mambo, kriko, mambo, mambo, kriko, eš. Prepáčte, páni, ale zostala som so šoférom, ktorý je Maďar a nevie ani slovko po španielsky. Môžete mi prosím poradiť, kde sa nachádza Kubánska ulica? V Karibiku. Výborný vtip. Amelita, Amelita. Vy ste Amelita Markasová. Prizrite sa mi bližšie. Uhádnete, kto som ja. Pepito. Pepe. Ako by som ťa nepoznala. To je ale šťastný. Povedi sa nezmenie, Pepito. Akože nepôjdete? To nemôžete urobiť. A prečo nie? Prečo nie, prečo nie? Musíte tam ísť, je to Ivova svadba. Blá. Svadby na radnici nie sú vôbec dojemné. Prídeš tam, povieš áno, zosobášia ťa a môžeš ísť. Keby sa brali v kostole, možno by som šla. No tak, madam, je to váš vnúk, musíte ísť. Okrem toho, sa nežení z lásky, vieš? Tak nehovorte, madam. Prečo nie? Ja nie som slepá, milý. Ivo miluje teba a ty jeho. Prestaňte už, dobre, stačilo. Váš vnuk si berie tú sliepku a budú spolu šťastní. Mňa neoklameš, milý. Ľúbiš ho. Všetko ste si vymysleli. Prestaňte už hovoriť nezmysly, ha? A pripravte sa na Ivov sobáš. Bude veľmi smutný, ak jeho stará mama nebude na jeho svadbe. Vyhoď si to z hlavy, dievčatko, nepôjdem. Ach, Pepito, vtedy sa ti páčili pekné mašinky. Áno, práve preto si sa mi páčila aj ty, dievča. To vieš, kvalita je kvalita. Chlapče, ani trochu si sa nezmenil. Ani trochu. Ako by som mohol.
Pozri sa na seba. Ty si sa tiež vôbec nezmenila. Pozri sa na tú svoju tvár, na svoje nohy. Vždy vyzerali výborné. Bože, tie nohy. Ale to je Tito. Áno, mláče. Á, vyzeráš, vyzeráš báječne, ako vždy. A stále máš ten sladký kubánsky príklad. Pamätáš sa na ten náš film, ako sme si vtedy zaspievali. Ako by som si nepamätal. Siempre fueron cuatro como aquí lo ven. Y aunque las historias digan al revés, verídico es que somos un cuarteto. Cuatro patas tiene un gato, perro y león. Y cuatro los puntos cardinales son. De los mocheteros el porqué. Mande ser cuatro en vez de tres. Siempre unidos, no nos pueden vencer. Cuatro en uno hemos de ser. Tres varones y una sola mujer, más pueden creer que vale igual que cuatro. A la gata, a la tero, a la hija del chocolatero. Cuatro divisiones tiene el corazón y las estaciones siempre cuatro son. Tiene cuatro cuerdas el violón, porque los mosqueteros pues mande ser cuatro en vez de tres. ¡Ah, oh, Pepito, to boli zlaté časy, však mohli! Nie, slečná, neprišiel som za vami. Nie? Vlastne tak trochu. Takže áno alebo nie? Tvoj šéf si ma dal zavolať. Neviem na čo, ale je to výborná výhovorka, aby som ťa mohol vidieť. Je na tom niečo zlé? Nie, vôbec nič. Bernardo! Prepáč na chvíľku. Bernardo! Ahoj, Milagros. Ahoj. Blahoželám k zasnúbeniu. Ďakujem, ja vám blahoželám k svadbe. Lúza je doma? Nie, vo svojej izbe. Vďaka. Pomôžeš mi pripraviť sa a potom pôjdeme na radnicu. Dobre. Ahoj. Ahoj, ahoj, ako sa máš? Ahoj, ujde to. Á, Sergio, konečne ste tu. Poďte so mnou, prosím. Áno, áno, pane. Uvidíme sa neskôr. Áno, ak som to správne pochopil, tak očakávate, že sa s vami dohodnem, ako podviesť vašu ženu. Nie, nie, nehovorte podviesť, to je také škaredé slovo. Nazvíme to spravodlivé rozdelenie. Ona nikdy nepracovala, nikdy k ničomu neprispela, nikdy nič neurobila, to všetko ja sám. Pozrite sa, pán Federico, mne sa tento spôsob dohody nepáči. Chcem vám povedať, že som právnik vašej manželky a budem hájiť jej záujmy, čo znamená, že dostane to, čo si zaslúži. Takto sa nikdy nevyškriabete na vrchol, chlapče. Ja sa tam nechcem škriabať týmto spôsobom. Čo hovoríš? Ale nechápem, prečo nemôžeš byť v bielom a vydávať sa v kostole? Biela šaty máš predsa ty. To je niečo iné. Aha, to si ty? Čo, páči sa ti? Nádherná. Váš syn si nemohol vybrať lepšiu nevestu. Prepáčte. Lepšiu? A čo si? Videla si, ako sa tvárila? Áno. Bola zelená od závisti.